Skutočný pokoj nezačína okolo nás, ale v nás, v tichom rozhodnutí veriť, odpúšťať a vyťaziť nad strachom a kráčať životom s dôverou, že aj uprostred chaosu môže srdce zostať pevné a pokojné. Izaiáš 26:3. Toho, kto sa pevne drží teba, zachováš v dokonalom pokoji, lebo v teba dúfa. Žalm 34:15. Odvráť sa od zlého a rob dobro, hľadaj pokoj a usiluj sa oň. List Rimanom 15:13. Boh nádeje nech vás naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere. List Filipanom 4:6-7. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom modlitbou a prosbou s vďakou predkladajte svoje žiadosti Bohu. A Boží pokoj, ktorý prevyšuje každý rozum, uchráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Evangelium podľa Jána 14:27. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie tak, ako dáva svet, ja vám dávam. Nech sa vám srdce neznepokojuje a nestrachuje. Pokoj nie je ticho bez problémov, ale sila srdca, ktoré dôveruje Bohu aj uprostred búrok, nachádza nádej v každom dni a zostáva pevné, keď sa všetko okolo mení.